Vitajte. V tomto videu sa vydám k ruinám zaniknutého stredovekého hradu Sokoľ. Nachádzajú sa západným smerom od obce Sokoľ, neďaleko Košíc. Na konci doliny Uhrinč, na vršku zvanom Hrádek, vo výške 545 metrov nad morom. 1,5-kilometrový úsek asfaltovej cesty za obcou Sokoľ do doliny si môžete skrátiť autom. Zaparkujete pred rampou na kraji bočnej lesnej cesty. Zaparkovať by sa malo dať aj pri dnes už nefungujúcej chate Veterinár poniže cesty. K hradu je to odtiaľ niečo málo cez 3 km. Pri prechádzke dolinou vás bude sprevádzať potok Uhrinče, ktorý na mnohých miestach vytvára pekné kaskády a malé vodopádiky. Na tomto mieste za priekopou stal v minulosti stredoveký hrad Sokoľ. Okolnosti jeho vzniku nie sú známe. Jedna možnosť vzniku je súvislosť s mongolským vpádom, teda po roku 1241, kedy nastal rozmach výstavby kamenných hradov, najmä v neprístupných terénoch. Prvá, doteraz zistená písomná správa o hrade, sa nachádza v listine z roku 1299, a v reverze Omodejovcov z roku 1311. Hrad bol skrytý v horách, v hustom lese, teda o strategickej polohe nemožno uvažovať. Skôr mal charakter útočiska pre miestnych zemepánov a miestneho obyvateľstva v prípade náhleho návratu mongolských vojsk. Hrad niekoľkokrát vymenil majiteľov, ktorými boli Omodejovci, Drugetovci, Bebekovci a Palociovci. V roku 1405 kráľ Žigmund vyhlásil hrad za kráľovský, ale následne ho v roku 1429 daroval mestu Košice. To dalo hrad zbúrať a nikto ho už neobnovil. V roku 1440 sa spomína len ako ruína. Podľa zistených zvyškov sa dá usúdiť, že hrádok mal strážnu vežu a hradný palác. Pravdepodobne v ňom žili sokoliari, ktorí krotili a chovali sokoly pre kráľovské poľovačky. Pod hradom sa nachádza hradná jaskyňa, ktorej dĺžka je okolo 27 metrov. Leží v severovýchodnom svahu asi 10 až 12 metrov pod hradom. Jedná sa o kombinovanú dutinu umelo vytvorenej štvôlne a jaskyne, smerujúca približne do stredu hradu pod vežu. Pravdepodobne slúžila ako pivnica. V zime je domovom netopierov. Zábery z jaskyne v tomto videu neuvidíte, keďže som na ňu popri rozjímaní na lavičke, užívajúc si jarné lúče slnka a pokoj okolitej prírody, celkom zabudol.